To, čo robilo rímsku légiu takou smrteľnou, nebolo na bojisku vidieť na prvý pohľad. Nebola to lesklá výzbroj ani slávne meno impéria. Bola to rutina, bolesť a nekonečný drill, ktorý zmenil vojakov na mužov schopných pochodovať, stavať, bojovať a poslúchať aj na hranici úplného vyčerpania. Rím nevytvoril hrdinov z legend. Vytvoril niečo oveľa horšie. Vytvoril armádu, ktorá fungovala aj vtedy, keď by sa iní už dávno zlomili. Ešte predtým, než začneme, chcem vás poprosiť o odber. Je to malá vec, ktorá tomuto kanálu veľmi pomôže. A teraz späť k videu. Aby bolo jasné, rímsky legionár sa nerodil ako neporaziteľný bojovník. Na začiatku to bol často obyčajný muž, ktorý musel prejsť procesom, aký by dnes mnohí nevydržali ani niekoľko dní. Rím totiž veľmi skoro pochopil jednu zásadnú vec. Bitku nerozhoduje len odvaha v jednej výnimočnej chvíli. Rozhoduje ju to, čo vojak dokáže robiť automaticky, keď okolo neho padnú prví muži, keď sa rozbije línia, keď mu po tvári steká pot, prach a krv. A práve preto bol rímsky výcvik postavený nie na hrdinských gestách, ale na opakovaní. Neustálom, únavnom, nemilosrdnom opakovaní. Základom bola disciplína tela. Legionár pochodoval na veľké vzdialenosti s výstrojou, zbraňami a všetkým, čo potreboval na prežitie. Nešlo len o presun z bodu A do bodu B. Pochod bol súčasťou výcviku. Telo si muselo zvyknúť na záťaž, na rytmus, na rozkaz, na tempo jednotky. Muž, ktorý nevládal držať krok, neohrozoval iba seba. Ohrozoval celú formáciu. V rímskej armáde preto jednotlivca neposudzovali podľa toho, ako silno kričí v útoku, ale podľa toho, či vydrží, či posluchne a či sa nezlomí v momente, keď únava začne ničiť jeho schopnosť myslieť. Lenže pochod bol iba začiatok. Na konci dňa totiž legionári často nekončili odpočinkom. Čakala ich ďalšia práca, vybudovať tábor. Priekopa, val koli, rozdelenie priestoru, poradie, systém. To, čo iné armády považovali za vyčerpanie navyše, považoval Rím za normu. Vojak sa tak neučil len bojovať. Učil sa fungovať v neustálom režime povinnosti. Aj po hodinách pochodu musel kopať, stavať, pripravovať obranu a zostať použiteľný na ďalší deň. To bola obrovská výhoda rímskej armády. Jej sila neležala len v útoku, ale v tom, že si vedela každý večer vytvoriť vlastnú bezpečnú pevnosť. A potom prišiel samotný bojový drill. Jedna z najslávnejších častí rímskeho výcviku bola práca pri drevenom kole alebo kolíku zapustenom do zeme. Znie to jednoducho. V skutočnosti to bolo brutálne účinné. Rekrút pred ním necvičil divoké seky ako v predstave z filmov. Učil sa presný pohyb, správny postoj, krytie, bodnutie, návrat do gardu. Opäť a opäť. Cieľom nebolo vyzerať hrozivo. Cieľom bolo pohyb zopakovať toľkokrát, až sa stane prirodzeným. Tak prirodzeným, že v skutočnom boji už telo nereaguje panikou, ale naučeným mechanizmom. A tu sa dostávame k jadru rímskej geniality. Staroveké pramene spomínajú, že pri výcviku sa používali ťažšie cvičné zbrane a štíty než tie skutočné. To znamená, že muž si v tréningu zvykal na väčšiu námahu, než aká ho čakala v boji. Keď potom dostal reálny meč a skutočný štít, jeho výzbroj mu nepripadala ťažšia, ale zvládnutelnejšia. Tento princíp bol jednoduchý a zároveň brilantný. Rím netrénoval mužov na ideálne podmienky. Trénoval ich na horšie podmienky, aby im skutočný boj pripadal aspoň o niečo menej chaotický. Práve preto rímsky výcvik neformoval iba svaly. Formoval nervy, učil človeka fungovať pod tlakom. Učil ho poslúchať, aj keď je vyčerpaný. A učil ho veriť, že vedľa neho stojí muž, ktorý prešiel tým istým peklom a spraví presne to, čo má. Táto dôvera bola pre rímsku légiu absolútne kľúčová. Na bojisku totiž nerozhodovalo len to, čo zvládne jeden muž, ale to, či stovky mužov urobia v správnej sekunde tú istú vec. Légia bola nebezpečná práve preto, že nefungovala ako dáv. Fungovala ako systém. Každý vojak poznal svoje miesto, svoju úlohu a rytmus, podľa ktorého sa jednotka pohybovala. A to sa nedalo vytvoriť rečami o sláve. To sa dalo vytvoriť iba drillom. Rímsky vojak sa preto neučil len používať zbraň, ale aj žiť vo formácii, držať rozostupy, reagovať na povely, zachovať poriadok v chaose. Boj staroveku bol desivo blízky, hlučný a neprehľadný. Keď sa dve línie stretli, človek nevidel veľkú stratégiu. Videl štíty, tváre,
prach, kov a smrť na pár krokov. Práve tam väčšinu armád zlomil strach. No rímska armáda sa snažila strach zmenšiť tým, že nahradila improvizáciu návykom. Legionár nemusel v každej sekunde premýšľať, čo robiť. Mal to nacvičené. Veľký dôraz sa kládol aj na spôsob útoku. Rímska tradícia zvýhodňovala bodnutie pred širokým teatrálnym sekom. Dôvod bol praktický. Bodnutie je kratšie, rýchlejšie, menej odkrýva telo a v tesnej zostave je účinnejšie. To opäť ukazuje, ako uvažoval Rím. Nie romanticky, ale účelovo. Nezaujímal ho efektný pohyb. Zaujímal ho pohyb, ktorý funguje v tesnom priestore, pod tlakom, za štítom, vo formácii, kde chyba jedného môže roztrhnúť celú líniu. Rovnako dôležitá bola tvrdosť bežného života. Legionár necvičil len na cvičisku. Samotná služba bola pokračovaním výcviku inými prostriedkami. Pochody, stráž, stavba ciest, opevnení a táborov, prenášanie výstroja, údržba zbraní, dodržiavanie rozkazov, tresty za zanedbanie povinností, to všetko vytváralo vojaka, ktorý bol neustále podriadený poriadku. Modernému človeku sa môže zdať, že výcvik je niekoľko hodín denne a potom voľno. Pre rímskeho legionára však armáda pohltila takmer celý život. Režim sa nekončil odchodom z cvičiska. Režim bol samotná existencia vojaka. A práve v tom bol psychologický rozmer rímskej sily. Nešlo len o to, že vojak vedel bodnúť, kryť sa a pochodovať. Išlo o to, že bol naučený vydržať. Vydržať nepohodlie, vydržať hlad, vydržať únavu, vydržať opakované rozkazy, vydržať čakať, vydržať aj vtedy, keď sa nedialo nič slávne. To je detail, ktorý sa v populárnych predstavách často stráca. Impérium nevybudovali chvíle filmového hrdinstva. Vybudovali ho tisíce dní, počas ktorých vojaci robili to isté znova a znova, až sa z disciplíny stala ich druhá prirodzenosť. Tento model mal ešte jednu obrovskú výhodu. Umožňoval doplňať armádu novými mužmi bez toho, aby sa celý systém rozpadol. Kým iné sily mohli stáť na výnimočných jednotlivcoch, rímska armáda stála na procese. A proces sa dal opakovať. Rekrút prišiel ako civil. Prešiel výcvikom, drillom, pochodmi, prácou, trestami, rutinou a postupne sa stal súčasťou stroja, ktorý fungoval aj po stratách. To je jeden z dôvodov, prečo Rím dokázal viesť dlhé vojny a znova stavať armády, aj keď utrpel ťažké údery. Preto keď hovoríme o sláve légií, nemali by sme si predstaviť iba lesk prilieb a slávne víťazstvá. Mali by sme si predstaviť prach na cvičisku, zodraté ramená, trasúce sa nohy po pochode, mozole od náradia a muža, ktorý už ani nevníma, že poslúcha rozkaz, pretože poslušnosť sa v ňom zmenila na reflex. Práve tam sa zrodila skutočná sila Ríma. A to je možno najdesivejšia pravda o rímskej légii. Jej najväčšou zbraňou nebol gladius, pilum ani štít. Bola ňou schopnosť premeniť človeka na súčasť vojenskej mašinérie, ktorá fungovala aj vtedy, keď ostatných pohltil chaos. Rím nevytvoril dokonalého bojovníka. Vytvoril niečo ešte účinnejšie, vojaka, ktorý konal správne aj vtedy, keď sa bál, keď bol vyčerpaný a keď mal pred sebou smrť. Práve preto rímsky výcvik vyvoláva rešpekt dodnes. Nebol postavený na ilúzii neporaziteľnosti. Bol postavený na tom, že človek sa dá systematicky formovať. Telo sa dá spevniť. Pohyb sa dá zautomatizovať, strach sa dá oslabiť a skupina mužov sa dá naučiť konať ako jeden organizmus. Toto nebola náhoda. Toto bol program. Dlhý, tvrdý a často krutý program, ktorého výsledkom bola armáda, schopná pochodovať ďalej, budovať ďalej, bojovať ďalej a vydržať dlhšie než jej protivníci. Keď sa dnes povie rímska légia, mnohí si predstavia ikonickú výstroj, červené štíty a veľké dobyvačné vojny. Ale pod tým všetkým bol neviditeľný základ. Výcvik. Bez neho by bol štít len kus dreva, meč len kus kovu a formácia len hlučný zhluk vystrašených mužov. Až tréning dával výzbroji zmysel. Až tréning dával rozkazu rýchlosť. Až tréning menil rad vojakov na silu, ktorá sa vedela zlomiť len veľmi ťažko. To je aj dôvod, prečo rímske vojenstvo fascinovalo neskoršie generácie. Nie preto, že by Rímania boli nadľudia, ale preto, že pochopili zásadu, ktorú mnohé armády pred nimi nedokázali pretaviť do takej dôslednosti. Víťazstvo sa pripravuje dávno pred prvým stretom. Na cvičisku, na pochode, pri kopaní priekopy,
Pri opakovaní jediného pohybu 100-krát, 1000-krát, až kým sa nezapíše hlbšie než strach. Keď potom prišla bitka, legionár síce stále riskoval život, ale nestál tam ako nepripravený človek. Stál tam ako produkt systému, ktorý ho celé mesiace a roky pripravoval na najhoršie. A práve v tom spočívala obrovská výhoda Ríma oproti mnohým nepriateľom. Kmeňový bojovník mohol byť odvážny, mohol byť fyzicky silný, mohol bojovať zúrivo, ale proti nemu často stál muž, ktorý bol menej impulzívny, no oveľa spoľahlivejší. Muž, ktorý vedel, kedy držať líniu, kedy kryť spolubojovníka, kedy zaútočiť a kedy jednoducho vydržať. Rím teda neporážal svet len odvahou. Porážal ho organizovanou vytrvalosťou. Ak teda chceme pochopiť, prečo sa rímska légia stala symbolom vojenskej sily, odpoveď neleží len na boisku. Leží v prachu cvičísk a v nekonečnej rutine, ktorú by väčšina ľudí nenávidela. Práve tam vznikala sila impéria. Nie v jedinom hrdinskom okamihu, ale v tisícoch bezmenných opakovaní. A možno práve preto boli rímski legionári takí nebezpeční. Pretože skôr, než sa naučili víťaziť nad nepriateľom, naučili sa víťaziť sami nad sebou. Ak vás video zaujalo, budem rád, ak ho podporíte komentárom alebo lajkom.